Dobrý deň, pán učiteľ, čaute spolužiaci. Chystám sa vám odprezentovať domácu úlohu, ktorú nám náš pán učiteľ zadal a moja domáca úloha sa bude týkať druhej mocniny čísel, ktoré sa pohybujú okolo čísla 100. Budeme sa snažiť vypočítať tieto príklady z hlavy. V škole sme boli vždy naučení vedieť vypočítať z hlavy len čísla, teda druhú mocninu čísel do 20. Tak ja vám teraz ukážem taký trik, ako vedieť rýchlo vypočítať druhú mocninu čísel, ktoré sa pohybujú okolo stovky. Takže môžeme skúsiť ísť na prvý príklad. Zoberieme si, dajme tomu číslo 104. Napíšeme si číslo 104. Tak keď tak nad tým porozmýšľate, myslím si, že z hlavy nikto z nás nevie vypočítať 104 na druhu, ale keď sa na to pozrieme z tohto pohľadu, tak vďaka tomuto triku, zoberieme si posledné číslo 4 a to celé pripočítame k celej tejto 104. Čiže dostaneme 108. Znova sa pozrieme na túto štyrku a tu ešte umocníme na druhu, čiže 4 x 4 a to bude 16. A toto je výsledok. A keď si to aj overíme na kalkulačke, tak naozaj 104 krát 104 rovná sa 10 816. Môžeme vyskúšať ešte ďalší príklad, aby ste mi verili, že to naozaj tak funguje. Dajme tomu 107. 107 na druhu. Znova k celému tomuto číslu pripočítame poslednú sedmičku. Dostaneme číslo 114. Potom zoberieme zase túto sedmičku. Umocníme ju na druhu, čiže 7 x 7 a dostaneme číslo 49. A znova, keď by sme si to overili na kalkulačke, tak 107 x 107 sa naozaj rovná 11 449. A to je výsledok. Čiže myslím si, že sme dosť šikovní, že to vieme takto z hlavy vypočítať. Takisto sa pozrieme na čísla, ktoré sú nižšie ako 0. Nižšie ako 100, pardon. Čiže zoberieme si, dajme tomu číslo 96. 96 na druhu. Takisto to z hlavy vypočítať nevieme, je to nemožné. Vždy sa na takéto čísla pozrieme tak, že koľko nám chýba do 100. V tomto prípade nám chýba do 100 číslo 4. Od celého tohto čísla, to číslo, ktoré nám chýba do 100, odpočítame, čiže dostaneme číslo 92, čiže 96 minus 4 sa rovná 92. Potom číslo 4 umocníme a 4 x 4 16. A toto bude aj naozaj výsledok. Môžeme si to overiť. 96 x 96 sa rovná 9216. 9216. A ešte môžeme zamachrovať s ďalším príkladom. Napríklad 97. Na druhu, ja neviem, chýba nám do 100 zasa číslo 3, napíšeme si to tak pre informáciu. Od tohoto celého čísla to odpočítame, čiže dostaneme číslo 94. A znova, trojku umocníme na druhu, 3 x 3 je 9, napíšeme 0, 9. A je to výsledok. Skontrolujeme. 97 x 97, 9409. A to je výsledok. Takže dúfam, že som vás obohatila o nejakú novú informáciu, že ste sa aspoň niečo naučili a ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.